V školstve, rodičom a žiakom najmä za to, ako mi pomohli zvládnuť ostatný rok v rámci tejto pandémie a všetkým profesným organizáciám v školstve, ktoré sa podielali na príprave všetkých reformných zákonov, ktoré by sme v súčasnej situácii prinášali do Národnej rady. Toto obdobie je veľmi náročné pre nás všetkých, ale v takomto období práve potrebuje Slovensko vedenie krajiny, ktoré je pokojné a ktoré je rozvážne. My by sme mali ľudí spájať, a nie ich rozdeľovať. My by sme mali situáciu upokojovať, a nie ju vyhrocovať. A my by sme mali konštruktívne spolupracovať, a nie na seba útočiť.
Toto boli myšlienky, ktoré sme sa aj ako strana, aj ako ministerstvo školstva snažili viesť do celej oblasti školstva. Za nás by mali hlavne platiť dohody, pretože strana SaS deklarovala, že ak nenastanú zmeny v štýle vládnutia, ak nepríde k rekonštrukcii vlády, tak ministri za SaS podajú demisiu a dnes som preto podal demisiu pani prezidentke. Ja som na jednej strane aj rád, že môžem odovzdať tento rezort pánovi ministrovi Hegerovi, pre ktorého vzdelávanie a ministerstvo školstva bolo naozaj prioritou a verím, že postupné kroky, ktoré sme pripravili, a aj celé školstvo zostane prioritou celej vlády, následne parlamentu a aj spoločnosti, pretože školstvo si to v tejto situácii naozaj zaslúži. Ďakujem. Chcel by som sa poďakovať pani prezidentke za spoluprácu, ktorú sme mali rovnako najvyšším ústavným činiteľom. Chcel by som pripomenúť, že na začiatku tejto vlády traja najvyšší ústavní činiteľia podpísali spoločné vyhlásenie, ktorým sa zaviazali robiť zahraničnú politiku pre slovenských občanov, hovoriť spoločným a jedným jazykom v zahraničí na prospech Slovenskej republiky. Toto bol pre mňa kľúčový mandát, s ktorým som vstupoval do politiky. Zároveň, ale aj ako diplomat viem, čo politika znamená a ten moment prišiel teraz. Preto som sa rozhodol podať demisiu v reakcii na vnútropolitickú situáciu a na to, že strana SaS zaujala jasný postoj k tomu, ako zrekonštruovať vládu a ďalej pokračovať. Chcem sa z tohto miesta takisto poďakovať mnohým spolupracovníkom z môjho ministerstva, ktorí slúžia po celom svete. Chcem samozrejme na prvom mieste ďakovať všetkým tým, ktorí doma sa snažia zvládnuť pandémiu, ale chcem povedať, že stovky našich ľudí pracujú v zahraničí a takisto v ťažkých podmienkach sa snažia pomáhať našim občanom po svete. Pri mojej tlačovej konferencii, ktorá predchádzala tejto demisii, som citoval z programového vyhlásenia vlády z pasáže, ktorá sa týka zahraničnej politiky. Považujem to za najdôležitejší odkaz, ktorý dávam do budúcnosti komukoľvek, ktorý ma nahradí na poste ministra zahraničných vecí. Svet je komplikovaný, zahraničná politika je komplikovaná, ale na konci dňa ide o to, aby sme mali pevné miesto v medzinárodných vzťahoch, ktoré bude slúžiť slovenským občanom, povesti Slovenska v zahraničí. O toto som sa usiloval počas môjho pôsobenia a ďakujem všetkým, ktorí mi to umožnili. Ďakujem takisto kolegyňam a kolegom z vlády, s ktorými som mal možnosť spolupracovať. Ďakujem pekne. Dobrý deň prajem, dámy a páni. Ako prvé chcem poďakovať Ivanovi Korčokovi a Braňovi Grillingovi za rok odvedenej práce a som veľmi rád, že patrili najlepším ministrom tejto vlády v podstate vo všetkých hodnoteniach. Pred 10 dňami sme vyzvali Igora Matoviča, aby odstúpil z postu predsedu vlády preto, že nie je spôsobilý na funkciu premiéra, preto, že na túto funkciu nespĺňa osobnostné, komunikačné ani manažerské predpoklady. Za týchto 10 dní si Igor Matovič dal dve podmienky, ktoré sa týkajú priamo vlády, a to je odstúpenie Márie Kolíkovej a mňa. Aby sme Igorovi Matovičovi jeho odchod uľahčili, sme tieto podmienky splnili. Ani ja, ani Mária Kolíková už nie sme ministrami, zároveň chýbajú ďalší 4 ministri vo vláde. Čo sa týka rokovania o ďalšom fungovaní koalície, musím konštatovať, keďže Igor Matovič demisiu do dnešného dňa nepodal, že sme opäť v bode nula. Preto dnešným dňom pozastavujeme našu účasť v koalícii, a to tak dlho, dokým Igor Matovič nepodá demisiu tak, ako slúbil, že ju podá. Pripomínam, že demisia je nielen požiadavka strany SaS, ale aj strany Za ľudí, ako aj pani prezidentky, čo je teda mimoriadne zriedkavá, ak nie bezprecedentná udalosť. V oficiálnych rokovaniach budeme pokračovať až potom, ako Igor Matovič podá demisiu. Očakávame, že tieto rokovania povedie osoba,
ktorú pani prezidentka poverí zostaviť novú vládu. Rokovať chceme prednostne na pôdoryse dnešnej koalície a dnešnej koaličnej zmluvy. Dámy a páni, dovolte mi teraz niekoľko poznámok k zotrvaniu Igora Matoviča vo vláde a konkrétne ako v pozícii vicepremiéra pre boj proti korupcii. Keď sme požadovali demisiu Igora Matoviča, bolo zrejmé, že žiadame jeho odchod z vlády. To bolo všetkým jasné, aj keď takto doslova to nebolo vždy povedané. Zažívame vládnu krízu, aká v slovenských dejinách nemá obdoby. Vláde chýba 6 ministrov, Národná rada je nefunkčná a je otázne, či v tomto momente má Igor Matovič vôbec väčšinu v Národnej rade. Pôvodcom týchto problémov je premiér, ešte stále premiér Igor Matovič s jeho agresívnou, útočnou, vzťahovačnou politikou a katastrofálne riadeným bojom proti pandémii, samozrejme vrátane manažerských zlyhaní jeho priamého podriadeného Mareka Krajčího. Presun Igora Matoviča z predsedu vlády na podpredsedu vlády nie je poctivé riešenie. Máme obavu, že existujúce problémy nebudú odstránené, a je to skôr také, nazval by som to, lacné chytráctvo. A ukazuje to, že Igor Matovič sa nezmenil a v tejto politike bude pokračovať. Práve preto som bol ochotný Igorovi Matovičovi uľahčiť poctivý odchod z vlády a ponúkol som mu svoj vlastný odchod. Povedal som mu, že ak on odstúpi, ak on odíde z vlády a jeho požiadavka bude, že mám odísť aj ja, tak som tak pripravený urobiť a vzdať sa ministerstva hospodárstva, len preto, aby už bol konečne pokoj. Aby už konečne vznikla vláda, ktorá naozaj sa bude venovať problémom. Avšak ak Matovič z vlády neodchádza, tak je táto moja ponuka logicky bezpredmetná. Zotrvanie Igora Matoviča vo vláde napriek obavám, ktoré som práve pomenoval, vnímam ako ústupok zo strany SAS. Budeme však musieť diskutovať o novej funkcii, ktorú si Igor Matovič vymyslel. Považujem to za čistý papalášizmus, ak zriadíme s nemalými nákladmi úplne novú funkciu, len preto, lebo niekoho potrebujeme upratať. Slovensko dnes potrebuje bytostne riešiť iné veci ako teplé miesto pre Igora Matoviča. Ľudia majú obrovské množstvo problémov. Likvidujeme slovenský maloobchod. Máme extrémnu vládnu krízu a Igor Matovič v tejto ťažkej dobe namiesto dôstojného vládnutia rieši seba. Chápame, že politika nie je súťaž krásy a rešpektujeme výsledky volieb, ale aj toto má svoje medze. To, čo zažívame teraz, už nie je nič iné ako živočíšny boj Igora Matoviča o moc. O každý centimeter moci a toto sa nám bredí. Na takomto niečom sa my podieľať nebudeme. Ďakujem pekne za vašu pozornosť. My sme pripravení rokovať o štvorkoalícii, bo to jediné dáva zmysel, ako som sa už dávnejšie vyjadril. My nepôjdeme napríklad do trojkoalície, kde by strana Za ľudí ostala vylúčená. Takúto zradu SAS nikdy nespáchala ani nespácha. To znamená, to, čo pre nás dáva zmysel, je rokovať o štvorkoalícii a sme pripravení s týmito rokovaniami začať okamžite, ako potom, ako Igor Matovič podá demisiu, tak ako slúbil. No, tak sama hovoríte, že žiadna vláda povolená nie je. Áno,
môžu fungovať aj v trojkoalícii, ak budú mať dostatok mandátov. My s týmto rátame, pripomínam teda len, že bola to strana Za ľudí, ktorá ako prvá mala predsedníctvo s témou odchod z vlády. My sme sa pridali na ich stranu, pretože tiež sme videli, že tieto problémy, ktoré sú vo vláde, sú veľké. Postupovali sme tu kolegiálne, ale ak sa rozhodnú takto, tak sa tak rozhodnú. Ja som Igor Matovičovi ponúkol, aby som mu uľahčil odchod z vlády, že odídem spolu s ním, ak on teda naďalej plánuje zotrvať a plánuje sa len presunúť zo stoličky predsedu na stoličky podpredsedu, z premiéra na vicepremiéra, tak táto moja ponuka logicky stráca význam, stráca zmysel. A to je to, čo som predtým hovoril. Keď sme, mali sme takúto požiadavku, a je všetkým úplne jasné, že bol tým myslený odchod z vlády, ako napríklad, keď Robert Fico odišiel z vlády, on mal teda dostatok chápania pre politickú realitu, aj dostatok, povedal by som, takej politickej hrdosti, keď už teda z tej vlády, keď už odišiel z pozície premiéra, že odišiel z vlády. To bolo úplne zrejmé, toto väčšina národa presne takto videla. Ale ak tu má ísť teraz za takéto lacné chytráčenie, že no, nebudem premiér, budem vicepremiér, v poriadku, len potom stráca zmysel moja ponuka. A áno, mám záujem viesť ďalej ministerstvo hospodárstva. Totiž nebolo to ministerstvo hospodárstva, ktoré by vyrábalo problémy na bežiacom páse alebo nezvládalo situáciu. Nebol som to predsa ja, ktorý ako minister zlyhával. A ešte raz pripomínam, ministri za SAS celkovo, ale aj vrátane mňa, boli práve že vo všetkých hodnoteniach na prvých priečkach. Tak ja teraz nerozumiem, prečo ja mám odstupovať, keď problém je niekde úplne inde. Problém je v zdravotníctve, to sme už vyriešili. No Marek Krajčí jednoducho vyprodukoval takú veľkú sériu manažerských zlyhaní, že sa to nedalo prehliadať, ale problém je aj premiér svojim agresívnym útočným štýlom, ale aj tým, že on priamo riadil, bol proti pandémii a tam teda došlo tiež k veľkému množstvu zlyhaní. SAS je pripravená, hneď ako podá Igor Matovič demisiu, sadnúci k stolu, rokovať o rekonštrukcii vlády na základe, na podarí sa dnešnej koalície, na základe koaličnej zmluvy. Ponúkol som mu odchod, keď to má uľahčiť odchod Igora Matoviča. V tom prípade som bol ochotný toto urobiť, i keď na to neexistuje žiaden racionálny dôvod. Problém totiž nie sú nominanti strany SAS. Problém je Igor Matovič. Igor Matovič so svojím správaním, so svojou povahou, so svojimi útokmi a agresiou, on je problém, aj so svojimi manažerskými zlyhaniami, on je problém, on je dôvod toho, že sme sa dnes dostali do takejto situácie. A poprosil by som teda nestratiť pohľad na ten, na skutočný problém, nie riešiť problémy zástupu. Končím, pán Komunikujeme spoločne, ale nenazval by som to nejakým spoločným postupom. S kým sa naozaj koordinujeme, to je náš poslanecký klub, naša republiková rada. A môžem vám teda povedať, že to, čo som tu dnes oznámil, je podporené rozhodnutiami klubu a republikovej rady, poslaneckého klubu a republikovej rady súčasne, a to jednomyselným rozhodnutím. Zo strany Za ľudí komunikujeme, ale oni rozhodujú sami za seba. Myslím, že je to veľmi skorá otázka, musím si počkať, ako bude vyzerať rekonštrukcia vlády a podľa toho bude aj moje rozhodnutie, ale ak tá rekonštrukcia vlády má vyzerať tak, že v nej bude sedieť súčasný pán premiér a nebude tam sedieť pán Sulík, tak pre mňa je to zbytočné tam sedieť a vôbec rozmýšľať nad niečím takýmto. A ešte mám otázku, pán Kočok, že nám bolo dnes vec počiť, ale napriek tomu, že to vyzerá, že koalícia
predsa na prvom mieste je vždy zdravie občana a to, aby sme naozaj dokázali vakcinovať. Ja v tejto chvíli nechcem dávať odkazy z domu do Bruselu, ale nemôžem to isté povedať, alebo nepovedať to, že tu bohužiaľ nastal chaos. Aj v tom, akým spôsobom tieto vakcíny boli dovážené, aj v tom, že mnohé vakcíny sa vyrábajú v Európskej únii, ale sú vyvážené von, my sme nad týmto niečím stratili kontrolu. Je úplne v poriadku, my sa na začiatku dohodli na nejakom princípe, ale tento princíp, tzv. Prorata, sa ukázal ako nedostatočný v situácii, kedy sa napríklad Slovenská republika dostala do oveľa ťažšej pozície ako ostatní. Znamená, na stole je naozaj táto téma tém, ako sa pohnúť s vakcináciou, ale pani reaktorka, dovolte mi ešte dodať aj to, že v ostatných dňoch ma šokovalo. Keď som videl štatistiky toho, akým spôsobom Slovenská republika objednávala jednotlivé vakcíny. Ten graf je k dispozícii, ktorý hovorí o tom, že bohužiaľ kvôli našej tzv. Objednávacej stratégii môže byť Slovenská republika v druhom kvartáli tohto roku na chvoste toho, ako budeme, aká miera občanov, obyvateľov bude zaočkovaná. Toto nás absolútne musí zaujímať. Pozrite, máme koaličnú zmluvu, na základe ktorej SaS obsadila 3 ministerské pozície a je principiálne nevidím najmenší dôvod, aby iné koaličné strany zasahovali do personálnej politiky strany SaS. Tu si vieme tvoriť sami. To hovorí na to, že to býva osobné, nebo nie je dobrovoľné, bo asi pre nie je jednotlivé. Máme sa, prosím vás pekne, o podstate problému, o podstate celej tejto koaličnej krízy. Kríza rovná sa Igor Matovič. Táto kríza nevznikla kvôli mne alebo kvôli komukoľvek z SaS. Je pravda, že ja som si svoj názor občas povedal, najmä vtedy, keď Igor Matovič obchádzal vládu a obchádzal koaličnú radu a nejakými svojvoľnými, nedohodnutými rozhodnutiami vytvoril fakty, s ktorými potom sme mali problémy všetci. Veď kvôli tomuto je dnes na stole požiadavka, aby on odstúpil, pretože krajinu vedie veľmi zle. 82% národa je za to, aby Igor Matovič nebol premiérom. A keď on teraz len povie, dobre, nebudem premiérom, ja sa len presuniem zo stoličky premiéra na stoličku vicepremiéra, toto predsa nie je poctivé riešenie, toto je lacné chytráctvo. Prosím vás pekne, bavme sa o tom. A nie o tom, že on si teraz zmyslí ľubovoľnú podmienku a zrazu musí byť splnená. My sa báme o tom, čo je podstata problému. Podstata problému je Igor Matovič. Stolička vicepremiéra vytvára o mnoho viac otázok ako riešení. Ja to považujem za čistý papalašizmus, aby sme teraz vytvorili 17. člena vlády s úradom, s aparátom. To všetko stojí akože veľké náklady. Ekonomika sa borí v problémoch, ľudia majú naozaj ťažké časy, prežívajú ťažké časy. A my tu, aby sme mali niekoho kam upratať, tak ideme vytvárať nejakú nákladnú ďalšiu pozíciu. Po druhé, 17. kreslo vo vláde a 9. kreslo pre Olano zásadným spôsobom mení mocenské vzťahy vo vláde. Lebo dnes Olano nemá väčšinu vo vláde. Má 8 pozícií zo 16, avšak väčšina je 9. Na prijatie ľubovoľného rozhodnutia potrebujete 9 hlasov. Po novom by stačilo 9 a boli by 9. A toto sú veci, kde naozaj nevidím dôvod teraz vytvárať nejakú, musím o tom diskutovať, že teda aký to má mať naozaj zmysel. Tretia otázka sú kompetencie.
Teraz komu zaberieme kompetencie? Veď my tu už máme množstvo orgánov, ktoré bojujú proti korupcii. Máme tu vyšetrovateľov, policajtov, máme tu prokuratúru, ministerstvo spravodlivosti, aj ministerstvo vnútra. Teraz im poberieme kompetencie, aby sme tu vytvorili jedno ďalšie miesto. Aký má toto zmysel? Keď ten boj nefunguje, posilníme existujúce orgány, nevytvárajme nové. Čiže vôbec nie je isté, že my by sme súhlasili s pozíciou vicepremiéra pre korupciu. Hovoríme, to je vec, o ktorej musíme diskutovať a budeme klásť približne tieto otázky. To, že by Igor Matovič vôbec zotrval vo vláde, považujeme ako náš ústupok z toho, že on by tú vládu mal opustiť. Toto bola úplne pôvodná požiadavka. Keď niekto odíde z postu predsedu vlády, tak sa jednoducho patrí z tej vlády odísť, ako to spravil Robert Fico. On chápal týmto súvislostiam, Igor Matovič očividne nechápe. Takže to je podstata. Preto poprosím vašu otázku, keby ste kladli jemu. Prečo tak veľmi chce zotrvať na tom, že stoj, čo stoj, musí byť vo vláde on, Igor Matovič, ktorý hovoril, ako veľmi nechce byť premiérom, ako už nikdy viac nebude premiérom, ako ho to nebaví, ako vlastne sa s ním ani nechcel stať. A teraz je tam strašidelne prilepený. Toto sú tie otázky, ktoré musia byť zodpovedané. Ja čo som spravil? Som spravil ústupok a vyzerá to tak, že sa ten ústupok otáča proti mne, keď som povedal, že som ochotný uľahčiť mu odchod z vlády tým, že odídem spolu s ním. No ale ak on z vlády odmieta odísť, tak SAS ponúka ďalší ústupok, že dobre, nech tam teda na nejakej pozícii, ktorá dnes patrí Olanu, ostane, ale potom je moja ponuka logicky bezpredmetná. Však ako opakujem vám, môžeme kľudne odísť obidvaja, to som pripravený spraviť, ale chcem vám len pripomenúť. 82% národa si želá výmenu premiéra. Veď tu nie je problém so mnou. 82% obyvateľov chce výmenu premiéra, lebo túto krajinu vedie od 9 k 5. Problém nie je naopak, dovolím si tak neskromne poukázať na posledný prieskum, patrím k najdôveryhodnejším politikom. Ministerstvo hospodárstva dosahuje kvalitné, solidné výsledky. Ja som nezachytil teraz nejakú veľkú masovú požiadavku, že treba vymeniť ministra hospodárstva. Toto nie je téma. Téma je premiér, ktorý vedie krajinu od 9 k 5. A vidím, že bola chyba z mojej strany mu ponúknuť pomoc a uľahčiť mu odchod z vlády. Toto by asi všetko. Nie, neprišiel ani na moju demisiu, tak možno mal iný pracovný program. To nie, prosím? Prepáčte, on tak rýchlo odišiel, tak možno mal práve dnes iný program. Neviem vám to povedať, ale toto nie je kľúčová vec. Kľúčové je, že konečne ukončíme vládnu krízu. Že sa s novým premiérom a podľa možnosti, lebo si myslím, že to bolo pre našu krajinu najlepšie, na základe štvorkoalície pohneme ďalej a najvyšší čas, aby Igor Matovič toto pohnutie prestal blokovať. Dal si požiadavky mu boli splnené, ja som odstúpil z pozície ministra hospodárstva, odstúpila Mária Kolíková a teraz je na rade Igor Matovič, aby podal demisiu prezidentke a pohli sme sa z miesta. A keď to spraví, tak otvorí tým cestu, že prezidentka môže niekoho iného poveriť zostavením novej vlády a môžu začať poctivé, solidné rokovania o štvorkoalícii a o tom, ako budeme fungovať ďalej. No tak na pozícii premiéra zaručenie to isto tvár neuvidí.
neuvidí verejnosť. Takisto na pozícii ministra zdravotníctva neuvidí tú istú tvár. A dotretice rekonštrukcia vlády neznamená, že vymeníme všetkých. Čiže my sme pripravení sa baviť o jednotlivých postoch, o tom, kde došlo k zlyhaniu, kde sú nedostatky, kde by to mohlo byť výrazne lepšie, keby tam sedel schopnejší človek. A tam, kde dojdeme k tým výsledkom, tak tam to sme pripravení urobiť. Igor Matovič a Náradia má podať demisiu. Nemá zmysel, aby sme o novej vláde diskutovali so starým premiérom. To znamená, my zatiaľ sa oficiálnych rokovaní zúčastňovať nebudeme. Možno vznikne trojkoalícia, to my nevieme. My zatiaľ prerušujeme našu účasť v koaličnej rade. A to dovtedy, dokedy Igor Matovič nepodá demisiu a nezačneme nové, solidné, poctivé rokovania s tým, koho poverí prezidentka. Nemá zmysel teraz sa to ďalej motať v kruhu, to už robíme 3 týždne. Preto sme aj dali takú pomerne dlhú dobu, 10 dní na to, aby mohli prebehnúť všetky rozhovory, to je za nami a teraz sú na rade skutky. Ja som odstúpil, Maria Kolíková odstúpila, teraz je na rade Igor Matovič. Keď hovorím, že prerušujeme naše členstvo v koalícii, to znamená, nebudeme chodiť na koaličné rady. V Národnej rade budeme hlasovať len podľa nášho vedomia a svedomia. Budeme mať vlastné poslanecké návrhy alebo pozmeňovacie návrhy. Áno. Myslím si, že v tomto momente by sme nehlasovali za vyslovenie nedôvery vláde Igora Matoviča, preto lebo si myslíme, že dá sa táto zmena docieliť o mnoho kultivovanejšie. Veď hovorím vám, keby... Takže aké hlasovanie, keby Igor Matovič prišiel do Národnej rady a žiadal by o dôveru? Aký zmysel má toto robiť, keď on má odstúpiť? Keď je to, že mimoriadne vysoká spoločenská objednávka. Ja si nepamätám, keď Robert Fico bol premiérom v najhorších časoch, že 82% voličov chcelo jeho výmenu. Ale dnes to tak je. 82% národa chce, aby sa vymenil premiér. Tak nemá žiaden zmysel vyslovovať mu dôveru, keď 82% národa si želá niečo iné. O konkrétnych hlasovaniach vám povieme, keď budú na stole položené tieto otázky za príliš hypotetické. Ešte raz vás poprosím, nerozumiem svojom otázke. No, zachytil som rôzne šumy. My samozrejme nevieme nikomu brániť vyjednávať o čomkoľvek. Tak ak sa vyjednáva o trojkoalícii, tak treba sa pýtať tých, ktorí teda vyjednávajú o trojkoalícii, povedzme strana Za ľudí. Tak už minulý týždeň vo štvrtok boli také informácie, že, alebo taký plán, že počká sa na našu demisiu a oni si potom odstúpi premiér a oni si robia trojkoalíciu. Ja som to považoval za dosť veľkú zradu, ale ak to tak spravia, ak sa tak rozhodnú, tak je to ich rozhodnutie. De facto vystúpenie z koalície, ale hovoríme o pozastavení koaličnej zmluvy preto, lebo chceme tým signalizovať, že sme pripravení sa vrátiť do štvorkoalície, ktorá bude na základe tejto koaličnej zmluvy. Preto hovoríme o pozastavení, ale de facto je to to isté ako vystúpenie, ale na tú krátku dobu. Viete, vystúpenie to je také, že už na furt, dovidenia a poďme do predčasných volieb. My sme proti predčasným voľbám, my si myslíme, že Národná rada je zvolená dobre,
a je presvedčený, že na báze tejto dnešnej koalície vieme vytvoriť zmysluplnú vládu, avšak sme presvedčení, že s Igorom Matovičom na čele to fungovať nebude tak, ako to nefunguje už celé mesiace. Buď nás do koalície chcú ako partnera s pevným 13-členným poslaneckým klubom, alebo nechcú. To my nevieme k tomu nikoho nútiť, my vieme dať iba ponuku. Ponúkame pevný, jednotný 13-členný klub. Ďakujem vám veľmi pekne, dámy a páni, a vidíme sa niekedy na budúce. Dovidenia. Toto mi dáš? Ahoj.